Dajte se. Dedo, nehovor, že máš v živote len Zorku, veď ešte som tu aj ja. Vnuk kaderník, ďakujem. Ja už ani neviem, či to tu má nejaký zmysel. A čo tvoje vysnívané Bulharsko? No veď si tam chcel ísť. Prechádzať sa, dýchať morský vzduch, plaviť sa na lodi, chytať ryby. Ty mi vravíš, že mám ísť do Varny a chytať ryby sám? Prechádzať sa po promenáde so zmrzlinou sám? A prečo nie? Pretože si ju pri sebe už navždy budem predstavovať. Dedo, ty si nepamätáš, čo ti zrobila? Ty si ju požiadal o ruku a ona? Ušla mi za Danilom. Sviniorom. Ale aj tak vždy po mne očkom hádzala. A potom si ju požiadal znova. A ona čo urobila? Čo? Prestaň! To ešte neznamená, že sa zmárnila kvôli mne. Keď som jej rozprával o tom Bulharsku, žiarila ako slnko. Tá by bola hodila za hlavu všetko. Len aby tam išla so mnou. Dedo, tak ju tam vezmi. Ale ako? V spomienkach. Spomienka? Dedo, ja si ťa predstavujem v tom Bulharsku a vidím ťa, ako sa tam prechádzaš aj so Zorkou. V jednej ruke zmrzlinka, vedľa teba Zorka. Hej. Jaj, Zorka moja. A tá loď, dedo. Tá loď, ty na nej nemusíš vôbec chytať ryby. Sam si zavesíš takú pirátsku vlajku a jedeš. Prvá turistická jachta môže byť tvoja. To by sa mi páčilo. No. A ona vedľa mňa, stará pirátka, aj s papugajom na pleci. A ja si ju tam úplne viem predstaviť, dedo. Ja si myslím, že ti pripomenula, aby si ju zobral k moru. Mal by si to urobiť. Petro. Choď a žij.